Nič tu nemáme. Ideme do Teska nakupovať Smart. Smart? Zase niečo s tými poukážkami? Už mi konečne vysvetlia, ako to funguje. Pozeraj, najskôr si dobijeme nákupný kredit v aplikácii Vexo. Je to rýchle a jednoduché priamo tu v mobile. A následne si vyhľadáme najbližšiu predajňu Teska. Wexo point detected. Cashback is available at this location. Hneď pri vstupe použijeme Tesco Clubcard. Body, kupóny, zľavy. Priamo od Teska. Vďaka Scan & Shop si tovar skenujeme sami, priebežne vidíme sumu, takže nás pri pokladni nečakajú žiadne prekvapenia. Tovar, ktorý si naskenujeme, dávame rovno do tašky. Žiadne vykladanie na pokladni. Tesco ho eviduje, takže ho vyložíme až doma. 20,80. A teraz príde to najlepšie. Vo Vexo si vyklikáme Tesco poukážky. Tento raz nám stačí 20 a vďaka nákupnému kreditu ich máme hneď k dispozícii. Vyberieme si samoobslužnú pokladňu, jeden sken a celý nákup je na kase. Niečo vykladať ani blokovať znova, stačí len zaplatiť. Ako spôsob platby si vyberete možnosť poukážky a len sa načíta čarový kód z aplikácie Vexo. Takže ty si práve zaplatil 20 eur poukážkou a zvyšných 80 centov hotovosti? Presne tak, to je ten fíbel. Ok, presvedčujúci ma, stiaľujem si Vexo. No konečne, bude zbierať cashback z každého nákupu. Ani sa nazmar. No, a vykladáme až doma.